A tak čaute, ja som Demo, spolu s... S Marou, čaute. A zahráme zase LOLko, takže hrám za Elise, dnes má hrať Jarvana. V týme máme Queen, Pantheon a Fioru, proti nám je Ryze, Rammus, Draven, Volibear a Jace. Tak. A ak to bude mnou byť, tak sa nešudujte. Hrám to asi tak po 2 až 3 mesiacoch. No tak sa nešudujte. To si nemohol povedať skorej. Ups. Dobre. A to nevadí. Dávaj Queen. Davaj, nalívaj. Wooden PC Queen. OK, nič som nepovedal. Čiže sa volá Ladger. Dáva sa. Takže hráme. Ideme bot. I know the true path. Kde mám potion? Dobre, je. Akože Queen. Všetko rečka. Welcome to Summoner's Rift. I lurk in every shadow. Prečo dával na mňa? Ja si musím sčistiť žúrky cekajme. Ja som si... Neviem si zvyknúť na to ovládanie. Prečo som taký pomalý? Hýbaj. Poď prvý. Kde Ja si sa tam? bojím. Aha? Nezvyček. Čakaj. Mám to tam streliť? Nie. Poď. Koho má vlastne na bote? Asi Dravena s... Ramusom. Pekné spely majú, no. Tiež som si všimol. I know what lurks in shadows. No, aspoň niečo som si zapamätal. Tak nie, no. Nejdem veľa. Nothing to fear. Tak. Oni majú akože... First blood? Čo? What? Super. Good job. Good job. Presne tak. Every web. Tak 1-1. Nechoď. No pozri na to, pán to... Ja že už tam pôjde, to je retardovaný pes. Pantheon full AD, ty kokos. Pull the Nejde vôbec do armoru. dance. Niekoho majú... Ja mám viac armoru než ty a ty máš ešte Doran? Jo, tak som pán. Tak ja neviem, či som si dal dobré runy. Zahrať. Tak zvykaj si pod Bohatý vás postrchu. hydiak. Ja. No, to je armor, ak má ten Rammus, nejak ty doríti. No tak ja som si dal silé runy, no. To mi nevadí. To hovoríš ten tak? Ja, vyčist. Čo si verí? Na čo mi je dvojité večko, už som to zabudol. Da ti to shield Aha. zraslo. Ježiš, si ho už zabil. Čo? Tak vieš, keď to tam naskočilo práve. Keď mám môj pavčík. Ja som retardovaný. Som zabudol, že na čo je tá vlajka už. Ale už viem. Ja som to asi nezrobil. Nie, nechaj ma tak. Obidva. Určite on si mám to rád. Bože, Co to bude? Dáte, ja to hodol na vidím. A ešte hardcore FPS-kami.
No vidíš, že má 41 armoru, on má 51, tak. Tak máme dvojka ešte. No a? A ja som trojka. Á! Trafil sa mi do miniona. Gangster som. Jo, prvý, aha, tretí už. Dostal. Tak čo, ja som tak, ja nemusím. Ale vyžerať budeš, jak? Kivy? Čo si? Ja vyžerať kivy nikdy. My true beauty is beneath. Poznáme. Ej, ježiši. Ako minulé video zákali? Ja, nicht. No ja sa to musím naučiť hrať. Až potom to bude dobre. Aha, Čo? SS? Ale tak ty si tank. To staré o takéto vecičky. No tak, Tak mám, som lepšie som mal ježiš, support. už som to dlho nehral. Je taká super vyhľadarka ešte bude. No jasné. Tak never. Tak ty to nehraj 3 mesiace a potom si to zahraj Gangster. Nečujem, ako to chytím. Asi, že tam není? No. To idem na mid, ja. Ohohoho. Ne, ono mi to vyplo. No! Takže sorry, troška mi to vyplo. We must all make Neviem, Troška. ako dlho to bolo. Asi ste chvíľu videli čiernu obrazovku. Abo nič. Však hovorím čiernu obrazovku. Abo nič. Ako alebo nič. No úplne, že mi to vyplo. Nechaj ma! Nechaj ma! Tú lajku si dávaj ako prvú. A došla mi mana, že by? No. Bežím sa dávať do ignoru. Akých tam nebolo. Ja znašam, keď to tak píšu. Čo? No, že som nobody, lebo také sračky, ktoré oni dobre nevedia hrať. No, no. Oh, rice. Lol, a ty no SS však. Dobre, no. Mm. the spider demands sacrifice. No, šiel by som to teraz pobiť, a ty dám dobrý damage. Kto? Ty? Nechajte ma všetci. Do jedného. Skočím tam. Né. Dobre. Také fajn to lifesteal. Tvoj? Mhm. Ty máš lifesteal? Mhm. Mhm. No, ja som Edis ešte nikdy nehral. Máš čo hrať? Jo. Nemám manu. Fuck. Aha. Dobre. Ty čo ideš? Božím to ťa? Ako je? Nezabili ma. Drž to. Také úžasné slova však. My true beauty Drž to. Drž si to. Ešte že nevie kombat ten house. Oh. I know what lurks in the shadows. Frozen Mate. Tak. No, by som si mohol niečo kúpiť na manu. Mana sa mi strašne rýchlo míňa. Ktoré tiež, že by... Som ho tam chcel chytiť. Mne sa cofne. Veda. No ja mám pingy, ne. Ne. No ešte že. Tak mi spadne, ne ešte. Treba. Teraz to drž ty.
Ne. Oh, kataklizma. Marquis de Sade. Ten Ryze je obiden. Už nemám. Nemám mánu. Nemám. On hodil ulti, no. Tě tak on má každých 20 sekund, ne? No ale tak ma netrafil. Tak čo, mám tam ísť? Pojď. Fuck. Pojď. Dobré. My epic basic. Dobrá spolupráca. Ještě, že to má nice. Máš tam, že ho můžeš vypínat, čak? Čo? Tu ultinku. No. Jsem mi dostal, hral jsem do Jarvana prvýkrát minule. A skočím pod enemy turretu so šivánkou. A já jsem mu to zabudol pustit. Ježišmarja. Čo má za problém? Zeznít. Ako rýchlo to prišiel, ne? Mne treba manu. Ja si asi kúpim manamum. Ak sa pamätám dobre, že sa to tak volá. To či ne? Píšem pekne, stěžujte se. Akú má vlastne on pasívku? Ježi, keď dáš do... No prvý basic do hociakého do predmetu ako čempiona, tak dáš taký silnejší. Načíta v podstate to každých 6 sekúnd. 50. 6 to píše. No 6. Aha, ja som počul 50 sekúnd. Tyko. Ale myslím Nechaj ma! ale nechaj myslím ma. na jednu osobu. Kruci! Nechajte ma! Nechajte ma! Flash. Ja skapem! Bež k turete. To riti. A teraz dá ten Royce. No tak utekaj. Dele, tak ja to nenechám, aby nás tu pušli, ne? Ty kokos. Nechoď tam. Bože, čo si? No ježiš, nechoď, choď preč už. Kašli na to. Čo si kúpim? Bež, Ani, bež. Asi si kúpim boty, aby som bol rýchlejší, lebo som pomalý jak... Jak? Pomalý som. Kúpim vardu alebo nie? Nie. Ako chceš. Jak máš prachy? Kúpil som si radšej 3 potiony na manu. Aby som sa nemusel tak rýchlo pekovať. No, Gans 3 na tom tope. Á. Lol. Čo lol. Prečo som pomenul? Ideme zase. Chod z hora, ja tam skočím, ultina a ideme. Či? Ideme najprv Ryze, ne? No. Tak. Počkaj, koľko má? Ja ho chytím stunom. Koľko máš do ultiny? Už ju mám. No tak poď, ho tam lajku chytro. No, obidvaja. Sorry, že som ti to vyžral. Poď ho, mám stun. Som musel poturetovať, tak. Dva. Už ne. Bože, keby som ten stun bol lepší.
čo? Nechcú, aby si išiel na mid. Ne! Fuck! No, Žiaky